Sobota opäť prináša to najzaujímavejšie, čo sa nám počas týždňa nezmestilo do nášho spravodajstva. Začína sa víkendový magazín. Vítajte. Dnes sa vydáme na prechádzku Martinom po stopách, ktoré tu zanechali rôzne české osobnosti a zoberieme vás aj na výstavu, kde to hýri farbami od výmyslu sveta. Na konci 19. storočia bol Martin významným centrom kultúrneho a politického života Slovákov. A tak sa logicky práve tu sústreďovali kontakty s českými inštitúciami a osobnosťami. Pri príležitosti z tého výročia založenia Československa sme sa vydali po stopách, ktoré tu zostali. Martin bol vlastne už na konci 19. storočia centrom kultúrneho a politického života Slovákov a tak sa celkom logicky tu práve sústreďovali aj kontakty s českými inštitúciami a českými osobnosťami. To sú skôr ale také, by som povedala, virtuálne stopy. Ak by sme sa dneska ešte prechádzali Martinom, tak samozrejme tých stôp môžeme ešte stále nájsť dosť. Takým najstarším dokumentom vzťahov Čechov a Slovákov je opona, ktorá sa nachádza dnes vo veľkej zatáčačke Slovenského národného múzea. A je to opona, ktorú umelecká beseda česká, pražská, darovala slovenskému spevokolu, ktorý tu pôsobil. A vlastne okrem toho, že výtvarne zobrazuje tú myšlienku spolupráce slovenských národov, tak je tam aj napísané, že opona je venovaná bratším Slovákom. Tých pamiatok, ktoré súvisia s touto našou československou históriou Martina, nemôžeme zabudnúť na budovu, ktorej bola podpísaná Martinská deklarácia, ktorou sa Slovensko prihlásilo k spoločnému československému štátu. Z tých ďalších budov, ktoré nám túto tému pripomínajú, by som napríklad uviedla Štefánikov ústav. Bolo to vzdelávacie zariadenie, vzdelávacia inštitúcia, určená hlavne dievčencom. Mala vychovávať odborné sily pre zdravotnú a sociálnu oblasť. A spomínam ju hlavne preto, že pri vzniku tejto inštitúcie stáli tri osoby. Jednak predsednička živeny Elena Maroty-Šoltésová, ale aj čestná predsednička živeny Alica Masaryková. No a riaditeľom tejto inštitúcie bol František Mareš, ktorý bol skôr známy ako radca Mareš, pretože on bol v Brne riaditeľom podobne orientovanej školy Vesny a vlastne ako 60-ročného ho tieto dámy presvedčili, aby podobnú inštitúciu založil tu v Martine. Okrem toho máme takú konkrétnu pripomienku pôsobenia českých architektov v Martine. Okrem práve tejto spomenutej budovy Štefánikovho ústavu, ktorej architektom bol český architekt Jan Pacl, tak je to vlastne celá ulica, ktorá vedie od Štefánikovho ústavu až k budove Živeny, ktorá takisto mala českého architekta. Pretože tu v Martine pôsobila staviteľská firma Pacl Jurkovič, obidve mená sú veľmi významné a tá firma mala presný názov Pacl Jurkovič Bratislava Praha. V žiadnom prípade by sme nemali zabudnúť ešte na jednu významnú inštitúciu taktiež celoslovenskou pôsobnosťou a to bol Štátny ústav pre zveľaďovanie živností. Ten bol tu v Martine zriadený zákonom roku 1923 vlastne ako inštitúcia, ktorá mala v podmienkach nového štátu pomáhať živnostníkom, ktorí boli ohrození vznikajúcou priemyselnou výrobou. Takže na základe iniciatívy Slovenskej remeselníckej jednoty, ktorá pôsobila tu v Martine, v roku 1923 dochádza k tomu, že ako som spomínala zákonom, bol ustanovený Štátny ústav pre zveľaďovanie živnosti s celoslovenskou pôsobnosťou a dôležitý aj preto vlastne, že náplň obsah pôsobenia tohto ústavu dávali v podstate české osobnosti a myslím, že si aj zaslúžia, aby sme ich spomenuli menovite. Bol to inžinier Albert Urban, osobnosť, ktorá pôsobila v rôznych sférach života aj kultúrneho, aj športového a bol to aj akademický maliar Bohuš Šipich, ktorý sa vlastne na pôde Štátneho ústavu pre zveľaďovanie živností venoval, dá sa povedať, revitalizácii ľudovej umeleckej výroby. Toto je v podstate obdobie prvej Československej republiky a samozrejme, že tie kontakty Čechov a Slovákov pokračovali aj naďalej a vieme, že keď po druhej svetovej vojne nastalo obdobie industrializácia Slovenska, tak tu v Martine vznikali turčianske strojárne, oni samozrejme mali veľa rôznych názvov, začali pôvodne ako Stalinové závody, ale vlastne obytnú štvrť pre zamestnancov turčianskych strojární takisto projektoval český architekt a je to v podstate tá štvrť, ktorá sa nachádza medzi dnešným amfiteátrom a kinom Moskva. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková.
Boli ste už medzi hviezdami? My vám ukážeme teraz tie najfarebnejšie, aké si len viete predstaviť. Názov výstavy som dal Medzi hviezdami, lebo tiež sú tu obrázky aj o hviezdach. Všetci žijeme medzi hviezdami. Také je tu aj akože zo staršej tvorby časti. Malujem obrázky z nadhľadu, tak nadhľad je tam prelínanie človeka s prírodou. Je to autor, ktorý sa snaží pre každú svoju myšlienku alebo tému, ktorú chce vyjadriť, postoj, nájsť najzodpovedajúcejší prejav. Okrem toho rozmanitého tvaru používania, zobrazovania, používa aj farby, ktoré vlastne podporujú ten jeho zámer. Samozrejme, že na začiatku je nejaká idea, ktorej sa snažím držať počas tvorby celého obrázku. Nie je to malba a la prima, je to malba vrstvená, čiže naviac krát. Autor Ladislav Berger, ten ako je maliar, ktorý cíti farbou, vyjadruje farbou a práve preto tu nachádzate aj takú bohatosť tých farebných kompozícií. Ale takisto ešte robí aj so svetlom, ktorým sa tiež vyjadruje. Napríklad tu napravo je obraz Hmlovina, ktorý momentálne nemá to najlepšie svetlo, ale zasa to svetlom a ľahkosťou prednesu vyjadruje tú myšlienku, ktorú chcel povedať, vlastne Hmlovina, ako niečo, čo vyrastá a zároveň sa stráca. A tak by sme mohli hovoriť, ale na každého zároveň pôsobí obraz aj na základe jeho vlastných zážitkov, tak určite ešte každý si nájde aj také ešte svoje iné zážitky z tohoto prežívania. A či je moc farebný, alebo nie, tak mám rád život a farby, takže možno aj preto sú tie farby také, že vlastne by malo odzrkadľovať dušu tvorcu. Tým tvorením, teda o ukončení obrazu je to tak, že proste robím, aby som sa približil najviac tej svojej predstave a nejak vnútrom už tak tesne, už si myslím, že asi by to mohlo byť hotové, ale vnútrom mi povie dosť. A vtedy dosť, a to počúvam vtedy akože dosť, tak končím. No, ale samozrejme, že keď mám obrázky pred sebou, tak žijem s nimi. Ale keď náhodou vyberem nejaký starší obrázok, tak neváham a domalujem a premalujem. Takže vlastne to tvorenie je neukončený proces. Musím ich založiť, aby som na nich nepokračoval. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Z víkendového magazínu je to dnes všetko. Pokiaľ by ste si chceli reportáže znova pozrieť, nájdete ich na YouTube kanáli Televízie Raj. Zaujímavý program sme si pre vás pripravili aj na dnešný večer. A to už o 20. si môžete pozrieť film Dušana Hanáka Súkromné životy. Majte ešte pohodlný víkend. Dovidenia.